Takže máme 11. marca. Papaje po skoro týždni vyzerajú celkom dobre. Ten zelený tón sa zmenil na žltý. Táto veľká rakúska Formosa papaja má také veľmi zvláštne veci na sebe. Také zvláštne biele veci vychádzajú z takých ako keby pórov. Nie som si istý, čo to je, ale viem, že za cca 2-3 mesiace začína Game of Thrones, takže toto môže byť promo akcia, že z toho vyletí nejaký dráčik, akože dračie vajce. Najviac ma prekvapila táto jedna papaja z Lidlu, ktorá je naozaj žltá, už začína chytať jemne oranžové tóny, ale je veľmi mäkká, je naozaj už na stlačenie veľmi mäkká a vyzerá veľmi dobre. Dáme jej ešte pár dní, ale mali by byť dobre. 17. marec, tieto papaje už majú okolo 12 dní. Táto je začína byť veľmi mäkká na stlačenie. Farba je naozaj krásne tmavo žlto-oranžová v porovnaní s mojou bundou, ktorá je veľmi žltá. Táto papaja už je oranžová. Toto bola naša najmäkšia papaja. Je už veľmi mäkká a zajtra bude zjedená. Náš etalón je papaja Formosa. Táto kúpená v Rakúsku, lebo Slovensko je smrť. A tá už tiež začína meknúť. Začína trošku papajovo voňať. Ani jedna z týchto papají zatiaľ nemá výrazne papajovú voňu. Ale táto sa blíži, táto tiež, tieto sú veľmi pozadu ešte. Takže dneska je 19. marec. Tieto papaje už majú skoro 2 týždne. Táto konkrétna má presne 2 týždne, táto má 2 týždne bez jedného dňa. Ideme teraz porovnať chuťovo papaju z Lidla od rody Sweet Mary a papaju Formosu, ktorú som kúpil v Bile na viedenskom letisku. Ideme teraz ochutnať a porovnať, že či stojí táto 3-krát drahšia papaja za to. Poďme na to. Zase mekučka. Farba vyzerá dobre. Je ešte jemne ružová, ale vyzerá, že bude fakt dobrá. Takže to môžete vidieť pre porovnanie, aké farby majú asi tieto rôzne druhy papaje. Toto je Formosa, toto je Sweet Mary. Táto Sweet Mary je trošku viacej oranžová. Táto Formosa má jemne ružový nádych. A semiačka má trošku tmavšie, tá Sweet Mary má trošku také blečie. Takto vyzerajú bez semiačok. Poďme to teda ochutnať. Chuťový test bude čisto subjektívny, ale ja ako etalón beriem do úvahy túto Formosu, pretože Formosa bola prvá taká naozajstná papaja, ktorú som ochutnal, takže od nej potom odvodzujem chuť všetkých ostatných odrod, na ktoré náhodou narazím. Takže skúšame tú Formosu. Ok, táto nesklamala, je naozaj dobrá. Je to taká tá klasická, akú som mal aj pred pár rokmi. Má veľmi dobrú mäkkúčku konzistenciu, veľmi pekne sa šúpe, zrelosť je už naozaj dobrá. Není prehľadne sladká, tá papajovitosť tam je zastúpená naozaj dobre a naozaj veľmi spokojný. Už som mal aj papaje, ktoré sú trošku papajovitejšie v úvodzovkách, že majú výraznejšiu tú základnú chuť. Možno ide o to, že tie, ktoré som jedol ja predtým, som jedol v lete a táto papaja bola kupovaná v zime, cca pred 2 týždňami, takže typujem, že začala raz niekedy v decembri alebo januári, keď mi ju obrali. Takže naozaj dobrá. Poďme vyskúšať túto Sweet Mary, táto je výrazne oranžovejšia. Konzistencia je trošku mäkšia ešte. Bola o hodne zrelšia ako táto Formosa, bo bola o dosť mäkšia. Táto papaja má o dosť inú chuť, je o dosť sladšia ako tá Formosa. Možno preto sa volá Sweet Mary a má taký kvetový charakter, ako keby také zvláštne chuťové tóny, také ako kvety alebo bylinky, niečo také tam cítim. Veľmi zaujímavá chuť. Tá základná papajovitá chuť tam není až tak silne prítomná ako pri Formose, ale naozaj, že táto je veľmi zaujímavá papaja. Fakt dobrá. Táto je veľmi, veľmi dobrá. Som s ňou veľmi spokojný.
Keby som ich mal teda porovnávať a povedať, ktorá je lepšia, tak nemôžem povedať, ktorá je lepšia, lebo obidve sú vynikajúce, ale keď zoberiem do úvahy hmotnosť a chuť, ktorú vieš kúpiť za 1 euro, tak by som povedal, že táto Sweet Mary z Lidla je pravdepodobne lepšia, pretože je o dosť lacnejšia. Máš za ňu veľmi vynikajúcu chuť, ktorá není až tak papajovitá, ale ak chceš takú, že naozaj papajovú papajú, tak si kúp túto papajú Formosu, ale kúp si ju v lete, pretože v lete je o dosť výraznejšia, o dosť viacej vonia, takže to by bol záver k tomuto. Ak máš ty nejakú zaujímavú skúsenosť s papajou alebo si jedol nejakú veľmi zvláštnu odrodu papaje, ktorá sa vám tak ľahko nevedí, tak mi daj vedieť dole do komentárov. A ak sa ti video páčilo, tak daj dole like, daj ten palec nahor. A ak chceš vidieť nejaké iné video, tak klikni na tieto dve na spodu. A my sa vidíme v ďalšom videu. Díky moc za pozrieť a čau.